Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Vorotech. Chcel by som vám ukázať taký svoj taký zlepšovač, čo som využil starú domácu vodareň, ktorá bola v garáži hodená už asi 10 rokov, kde ako čerpadlo je funkčné a chcel som ho využiť samostatne. No len nevedel som, že čo mám urobiť vlastne s touto nádržou. Chcel som ho použiť napriamo, s tým, že tam dám druhé spínacie hodiny, aj keď je to zašpinené všelijaké, ale ono je funkčné. A aby mi to napriamo spínalo ako taký záhradný automat, alebo jak sa tomu nadáva. Ukážem bližšie. Vlastne celá tá domáca vodáreň, alebo to čerpadlo je na dvoch skrutkách, ktoré som dal preč a rozmýšľal som, že čo s tou nádržou, že nie je to nejaký extrémne hrubý plech, je to v strede zvárané ako z dvoch výliskov. Pozeral som, že či tam je vyrazená nejaká tlaková skúška alebo niečo také. To čerpadlo malo tuším, že pracovný tlak 4 bary. A tak som ho rozmontoval, ešte tu je vlastne zostatok. Toto už je vlastne druhá verzia. Na to na stole už vyše mesiaca, nemal som absolútne čas a toto som chcel využiť, to je mocazný taký rozdeľovač, alebo jak by som to nazval, z tejto strany toto je antikorové a mal som problém s tým, že ten mocazný kus je našrobovaný na tom antikore a je asi zaisteným lepidlom na závity, tak som to musel nehať tak, bol som obmedzený s tým, že vlastne iba takto mi to pasuje, ináč by to bolo, keď to budem dávať na tie diery zo šikma. Omylom som si ovládačom vypol. Ináč to ten zahradný auto, teda no, domáca vodáreň bola od firmy Alco. Tá nádrž má 20 litrov a som mu pozrel a ona znútra nie je, že by bola nejaká v hroznom stave. Vnútri tam sa nachádza vlastne každý, čo to pozná, tento gumený balón, z ktorého som najprv vlastne odrezal to hrdlo a mal som to pôvodne ako tesnenie, ale ono to není po celej ploche, tak tuto mi trošička unikal vzduch, že keď som to nehal natlakované, tak do druhého dňa to ušlo stadial, tak som nemal jakú gumu po ruke, tak z toho balónu som vyrezal, spravil som si nové tesnenie, to hádam bude fungovať. Zozadu vlastne, čo tu bola tá ventilka na hustenie toho balónu, to tam chcem nehať, lebo na to tiež pasuje tento zadný kryt, takže nemusím tam riešiť žiaden šroub alebo niečo také. Cez to sa to bude dať hustiť. Na čo to chcem? Chcem to použiť ako takú prenosnú tlakovú nádobu na vzduch, niečo na ten spôsob, jak na Shell pumpách býva taký prenosný stojan na hustenie pneumatik, ktorý je tam zavesený, natlakovaný a vy si to odnesete aj je tam namontovaný manometer a je tam nejaká hadica na dofukovanie pneumatik. Kde ste obmedzení samozrejme objemom tej nádrže. Tam je tiež trošku dosť nevýhoda, lebo keď vám klesne tlak, ja neviem, asi pod nejakých 6 alebo 5 barov, tak vlastne tá ventilka sa uzavrie. Takže keď vám veľa chýba vzduchu v pneumatikách, tak niektorí to poznajú, že museli sa viackrát otočiť a doplniť ten tú prenosnú nádobu na ten vzduch. Toto chcem použiť naspäť, jak som hovoril, to tesnenie a na tejto strane som to vyriešil takýmto spôsobom, ono to musí byť otočené takto hore, tak čo mám rýchlospojku, nemal som presne na taký rozmer, takže som použil len takto, tento kus, do toho už sa dá priamo zašroubovať rýchlospojka a tento závit, ten pasuje priamo na manometer. Zo spodu bola vypúšťacia zátka, ale na tú sa mi... Kde to mám?
Tam napríklad pasuje aj poistný ventil, vlastne, alebo tlakový ventil, ktorý mám z kompresoru, z regulátoru, ale v mojom prípade ja si myslím, že to bude aj zbytočné. Mám to ináč odskúšané na 8 barov, ako v pohode. Nič to nerobí, nič to nepraská, všetko to drží. A buď sa tam dá toto zašroubovať, alebo niekde som tu mal na stole takú kovovú zátku so závitom. No, to sa niekde dal, to je jedno. A na túto stranu som chcel použiť takýto ventil, a na ktorom bude zase opačný koniec rýchlospojky. Taďal toto budem chceť, keď je otvorený ventil, tak sa to vlastne plní kompresorom. Keď zavrem ventil, tak môžem odpojiť rýchlospojku, aby mi staďal neunikol vzduch. Prípadne môžem núdzovo, tiež to plniť cez tú ventilku, ale cez tú ventilku zrejme to bude asi o niečo dlhšie trvať. To ma napadlo, že ten malý kompresor akumulátorový, že tento kompresor by sa dal vlastne využiť tiež ako na doplnenie tej nádoby, lebo on sám o sebe má malý prietok vzduchu. Toto by mala byť 20 litrová nádoba. Chcel by som to s tým odskúšať, že vlastne jak dlho bude trvať tomu kompresoru, jak sa zahreje. Ja neviem, na nejakých asi 8 barov, alebo možno, že tých 10,3, ako udáva výrobca maximálny tlak. Skúsim a bolo by to potom vlastne také prenosnejšie a účelnejšie. Ale zase na druhú stranu to len ako také núdzové riešenie, čo ja viem, že keď chceme urobiť niekde pletivo, pribiť alebo prisponkovať o nejaké drevo, hej, tam kde nie je elektrika, tak ako taký núdzový kompresor, kvázi, hej. Že možnosť by tam bola, je to taký kompresor, čo plastový pies a také veci, ale skúsim, že čo to urobí. Vlastne v takejto zostave buď, tu mám tú zadku, takto zadku zo spodu a vlastne je to hotové s tým tesnením, takto dopredu, týmto by sa to plnilo, tu by som videl vlastne nejaký orientačný tlak, že koľko mi zostáva v tom vzdušníku. A tu som niekde ešte mal toto z obinky, tuším, že to bolo napríklad 100, tak ešte vlastne by som využil tieto dva navarené šrouby alebo skrutky. Tieto nožičky, to je dobré, je to samostojace a tu by sa všetko dialo cez tú rýchlospojku, kde po prípade by sa dal nacvaknúť aj regulátor tlaku. Ale to už je asi dosť komplikované. Ale všetky tieto veci som mal doma, nič som na to nekupoval a pôvodne som chcel tú nádrže, to vyhodím, ale som to odskúšal na ten tlak, kompresor mi 8 barov tam natlačil a napríklad na dofúknutie pneumatiky, to je hračka. To je moment, to je tak, ako keď kompresor máme veľký, ja neviem, 24 litrovou nádržou, je natlakovaný a dofúkujeme pneumatiky a tých 20 litrov nám v pohode stačí. Hlavný zámer bol na domácej vodárni, vlastne, aby som nemusel ťahať dve hadice, tak toto chytím a môžem dofúkať ten balón v tej tlakovej nádobe, tej domácej vodárne. Treba to zhruba, ja neviem, každé asi 2-3 mesiace, ako kedy, podľa toho, jak sa moc používa voda. A ono to bolo celkom šikovné. Najprv som si myslel, že čo tá nádrž urobí, že ono to drží úplne v pohode na krátkodobé použitie. Napríklad aj tí majstri, ktorí majú niekde v pivnici za nejakú dielničku, kvolničku, kde majú kompresor, alebo niekde v nejakej šope, ďalej od chalupy, neprístupné, chce dofúkať napríklad bicykle, alebo, ja neviem, hoci čo možné, a stačí mu takéto množstvo vzduchu, tak je to celkom asi rozumná vec.
Niekomu sa niečo také nebude ľúbiť, ale isto domáci majstri nejaké vylepšenie na takéto veci nájdú. Napríklad zrovna, aj keď bude chcieť dofúkať nejakú tú nafúkovačku alebo niečo také, tak 8 barov pri 20 litroch dosť možné, že mu asi aj bude stačiť. Ale dajú sa na to pripojiť aj, ja neviem, nejaké iné veci. No, airbrush pištol, ona má síce dosť malý prietok vzduchu, ale neviem, to by asi nebolo nejaké riešenie. Možno, že sponkovacia pištol, tá nemá takú nejakú veľkú spotrebu vzduchu. S tým by sa niečo dalo a prípadne, ja neviem, keď niekto potrebuje hore vyfúkať poriadne počítač od prachu, tak sa to dá preniesť, nemusí nič nosiť so sebou. Lebo napríklad ten malý akumulátorový kompresor, on nedáva nejaký velikánsky prietok vzduchu. On dáva tých 21 litrov za minútu a to nejaký momentálny prietok není nejaký hrozne veľký. Skúsim to poskladať a uvidím, že či mi bude stačiť toto tesnenie, ktoré som si vlastne vyrobil. Vysekol som si tam dierky, lebo do tej gumy, no do gumy sa nejak extrémne presne vŕtať nedá, aby sme spravili nejaké tvary, to som si vysekol, aby mi to tam nejako pasovalo. Zrejme to asi poistím trošku tmelom, lebo asi jediný únik bol na tejto veľkej prírube antikorovej a dúfam, že to bude šlapať, lebo jednoduchá vec, ktorá sa dá poskladať z veci, ktoré máme viacerí doma, a bude to asi účelné. Tak idem to skladať. No, stalo sa, čo sa nemalo stať. Tento mosazný rozdeľovač, tam bol únik tlaku, tak som sa ho snažil dať dole. To, kebyže sa to dá kľúčom dať dole, tak to by bolo celkom v pohode. Skúšal som to všelijako blickami, skoro som pri tom infarkt dostal, čo som musel na to ťahať, aby som to povolil. To bola umor hodina a keď som to tam už potom nakoniec našroboval so všetkým, čo k tomu patrí, tak som tuto našiel prasklinu, neviem, či mi vznikla, jak som to ťahal. A bol tam únik, bol som z toho sklamaný, ale na druhú stranu, dneska som sa mi podarilo kúpiť takýto dielec. Tiež to je vlastne ako náhradný diel, asi niečo také podobné k domácim bodárňam. A podarilo sa mi to zredukovať tak, aby som to mal vlastne na tak podobne, ako som to mal predtým. S tým, že vlastne tuto by už nemal byť žiaden únik, na ventilke som mal trošku únik, tu som trošku pritiahol a to sa vyrovnalo, už to bolo dobré. Tuto som dal takto zátku a skúsim to takto poskladať a dúfam, že to už bude v pohode. Tuto som tiež použil takúto redukciu, tu bol malý, neviem, či to je vidieť, malý závit a čo to je, nejaká veľkosť, aha, tak tam som použil redukciu, na plnenie to v pohode stačí, tam vnútorná diera je asi nejakých 8 mm alebo tak podobne, tak takú hrubú nemám, tuším, že ani svetlo z hadice, tak to určite bude stačiť a zase tam namotám kopy teflonovej pásky a vyskúšam to a dúfam, že to už bude fungovať. Ani som to nenatočil vlastne to, že jak mi to unikalo, normálne klasika, jarová voda, alebo ja tam mám dokonca autošampón. Nič som nemal iné po ruke a vlastne keď je to natlakované a nastriekame to, tak vlastne na tom mieste nám to bublinkuje, to je stará finta, to nič nového, to vodári používajú už roky, rokuce a skúsim toto namontovať. Je to
trošku taký väčší kus, no tak, že vlastne som musel jednu vec kúpiť, no aj s tými redukciami, to stálo 8 eur, tak stále je to ešte norme. Rozmýšľal som, že či to takto dám, alebo takto, ale takto sa mi to bude ľúbiť asi viac, no asi. Neviem, tuto som si dal dole tú malú redukciu, no. A poskladám to a skúsim to. No, mám to už poskladané. Skúsim tam pripojiť, no, natlačiť vzduch. Dúfam, že to bude držať. Mám tu bordel na stole, čo som všetko možno použil. A no, som zvedavý. Tu je vidieť na tom. Samozrejme, kompresor sa zapne. Bary. Teraz tam ukazuje 4,5. 5. Na chvíľočku. Kompresor vypol, zavriem ventil, 6, 7, no necelých 8, toto je taký hrozne starý manometer, to je jeden z prvých, čo som mal a neviem, či celkom presne ukazuje, ale kompresor teraz, keď je takto teplo, tak do zhruba 7,5-8. Skúsim to naprskať, či mi to, aha. Túto ešte treba dotiahnuť. Takže niečo sa predsa len udialo. Nemám taký veľký, no nastaviteľný kľúč mám, ale tu mu chýba asi 0,5 cm slabého. No, to už je habadej. Dobre. A včera vlastne ešte keď som zistil, že to malo únik, tak tento výpustný ventil s tou rýchlou spojkou som mal z boku. A jak som to rýchlo otvoril, tak sa mi normálne o 360 stupňov zatočila tá nádrž, že vlastne aký tam je veľký objem toho vzduchu pri tých 8 baroch. Keď my potrebujeme menší tlak ťahať, tak ako to je len veľké plus. A napríklad pri tej pneumatike, keď potrebujeme jeden bar tam dotlačiť, tak to cez dofukovaciu pištoľ len spravím cvak, cvak a hotovo. A je to tam, ako z normálneho kompresoru. To je veľká výhoda napríklad aj oproti tomu malému akumulátorovému kompresoru, ktorý som včera skúšal, tak jak som hovoril, chcel som to otestovať, že vlastne naplnenie tejto nádoby. Po nejakých, ja neviem, 5 minútach dokázal to asi zhruba na nejakých 5 atmosfér natlačiť, ale radšej som prestal, lebo keď som zmeral teplotu na tej hadici, čo ide od kompresoru do flaše, tak som tam nameral, neviem, či 82 stupňov. Takže to
to je vlastne asi to, že čo spomína ten výrobca, že nie je to vhodné na fúkanie pneumatík na aute, tak dofúknuť, hej, že keď chceme čo jen do jedného baru dofúknuť, alebo pol baru, tak to je ešte v pohode. Ja som dofúkoval ten jeden bar, ale celú pneumatiku isto s tým nie dofúkovať, lebo to už je námaha. Je to predsa len taký plastiačík, kde je hlavná vlastne výhoda toho kompresoru v tom, že je to napájané z baterky a že je to prenosné. Ale nejaký malý únik tam je, ale neplánujem to používať na nejaké stále zaťaženie alebo stále to využívať. Ide mi len o to, že si tam natlačí tlak a že to môžem pohodlne preniesť. Tu je vidieť ešte, neviem či to je vidieť, mosaznú drť, čo mi vlastne naškrabali tie blicky z tohto mosazného rozdeľovaču. Tuto môžem to skúsiť vypustiť, ale to bude rachot. Hej. To bude otázka, ja neviem, nejakých 10 sekúnd, že kým to bude prázdne. Ani nie 10 sekúnd. Možno, že to boli nejaké 4. Stále ešte z toho prúdi a bolo vidieť, že tam je prudko skladený ten vzduch. Na tej, tá sa orosila, tá rýchlospojka. Teraz je už večer. Nemal som skôr čas, jak som prišiel z práce, tak som sa to snažil poskladať. Zajtra ukážem na tej pneumatike, že príklad ten jeden bar dofúknuť do tej gumy, že to nie je absolútne žiaden problém. A že ten prístroj alebo tá tlaková nádoba má zmysel aj bez toho kompresoru, pokiaľ nepotrebujeme extrémne množstva vzduchu. V mojom prípade na doplnenie balónu na domácej vodárni to bohate postačuje. Ja keď som to použil, tak to som len cvakol dva razy pištolou a bolo to natlakované. To bol hlavný zámer. Hlavne, aby som nezabudol povedať, že toto video nemá byť ako návod na vyrobenie nejakej také, alebo prerobenie na takúto nejakú tlakovú nádobu, aby niekto nepovedal, že niekoho nabádam. Ja len ukazujem, že čo som si akože vytvoril na domáce použitie a že tá nádoba to zvláda. Netreba podceňovať to, že vlastne objem natlačený vzduchu 20 litrov pri 8 baroch je už riadna pecka, riadna sila. Videl som už zo pár videí, že kde vlastne aj na kompresore roztrhlo nádobu tlakovú a bola to riadna šupa. Tak berte to len tak ako ukážku, hej, že čo sa dá vyrobiť z tej nádrže. Ešte by som chcel ukázať, že tá nádrže, ak sa dá s tým dofúkať koleso, z 2,5 baru to spustím na 1,5 baru a následne to dofúkam. Vzdušník mám natlakovaný na tých 7,5 barú. Je to pomaly odpúšťať. Začalo poprchať, no aj pršať. A teraz aha, prší, sakra.
No, je tam 2,5 baru. No ešte skúsim 25 spony. Som našiel. Je ich tam asi nejakých 50 kusov. Koľko to vlastne vydrží. Či to aspoň tých 50 spon vystriela. No, tieto už mám vystrieľané. A klesol mi tlak z tých 7,5 na 5. A? 5,5 baru a už je to slabý tlak. To nechce vystreliť. No tak nejakých 60 spon, ale stále tam mám ešte tlak, ale už je to málo. Aspoň na túto moju malú čínsku jednoduchú sponkovačku. Tu tá rýchlo spojka Lidlová, tu musím vymeniť. Tam je zrejme zlé tesnenie. Keď s tým hýbem, tak mi to občas odpúšťa vzduch. A pozri. A ide. Lebo však ona by mala 4 až 6 barov mať tlak. Tak ja neviem, či zostala niekde zablokovaná sponka. Iná s tou pansám sponkovačkou som spokojný, aj keď je to Číňan, však asi dneska ako všetko. Oni vyrábajú aj sponky do toho, ktoré sa u nás tiež predávajú a nie je nič s tým problém. No už mám prázdne. Aha, zase. No tak nejaký, ja neviem, 110 tých spon to dalo. Asi, nerátal som to presne, len som to metrom zhruba podľa metra odratával. No teraz má 3,5 baru. Do mäkkého dreva ešte stále tie spony dáva. No už niektoré celkom nezatlačí zarovno. No už to nejaký ten milimetrik zostáva hore. Ale o tom svedčí to, že vlastne tá sponkovacia pištoľ je nenáročná na ten tlakový vzduch. Videl som aj na malé kompresory, elektrické tie, také montážnické, tieto pištole a ono to pekne išlo na to. To som bol prekvapený. Furt ich ešte nastreluje, ale celkom ich nezanorí do toho dreva. Už je to počuť aj na, no teraz už je to, teraz tam už je koľko, 1, 2,5, 2,6 baru. No, to už sa, už som minul všetko, no fúči tá spojka, ale ešte neviem, či mám skúsiť aj klince, koľko klincov asi, ale tak pri tých klincoch by to bolo asi ešte lepšie. Ale tak na ukážku to stačí, že tých 7,5 barov, po nejakých 2,5 alebo po nejakých 3,5 baru sa relatívne dá ešte napríklad s tými 25-kami spinkami alebo sponami robiť. Tieto niektoré už mi nezatlačilo celkom, ale keď také obmedzené množstvo tých sponiek nám stačí, tak není to až také zlé.
ako myšlienka je to dobré. Isto skôr by som tlakovú nádobu, čo len takéto veľkosti odporúčal, čo sa používa na chladiarenské plyny, ktoré oni majú takú podobnú veľkú fľašu, to je akurát len ten okraj okolo toho ventilu. Až poznáte nejakého chladiara, že ktorí majú nejaké vyradené tie fľaše, tak by to bolo asi vhodnejšie isto, alebo nejaký hasiaci prístroj. No, za mňa je to k tejto tlakovej nádobe asi všetko. Nezabúdajte na to, že tiež vzduchové náradie treba s tým robiť opatrne a tiež tlakový vzduch môže byť aj v niektorých prípadoch nebezpečný. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne dám dole po popisu PayPal účet pre podporu môjho kanálu. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.